Je tu ďalší diel série Random on Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kde leží najstarší kamenný most v Českej republike v Písku? Prvý z amerických prezidentov bol zapletený do kauzy Watergate Nixon. Spevákom skupiny 3 sestry je Aleš Brichta, že by. Lou Fananeghagen. Je alebo nie je? Je. Ktorá z ponúkaných možností správne ukazuje pôdorys? Dve. A jedno. Takže takto. To by bolo toto, trojka. Najmenší štát Európy podľa rozlohy by mohol byť Vatikán. Pri ktorom materiáli sa vyskytuje hysterézna krivka? 50/50. Elektrickom, magnetickom. Dáme elektrickom. Magnetickom. Hysterizná krivka magnetické. Pokračujeme ďalej. Ja som musel vypnúť mobil. Čo značí názov almužná, milodar? Ktorá z uvedených fráz je typická pre princeznú Krasomilu? Za váš mistrejček. V ktorom období prebiehala prvá svetová vojna? 1418. Štát Monako je kniežatstvo. Sa skrýva pod pojmom MMA, zmiešané bojové umenia, ktoré číslo bude na miesto otáznika 6, 16, nárast o 10, potom nárast o 28, 10, 28, potom je tiež nejaký nárast, škoda, že tu nemám pri sebe žiadny papier. Musím niečo nájsť. Takže ten náraz je dosť prudký. Má nejaký význam tá farba. 16-126. Takže náskôr to bol náraz o 10. Potom 28, potom je tu celkom veľký nárast, 10, 28, a tu je nárast 26, tam ešte zostane 18, to je 92, 10, 28, nie 92, ale 82. 10, 28, 82. No. Minimálne tisícka, ale aká? Trojnásobok minus 2. Trojnásobok minus 4, trojnásobok 132 minus 6, no tam by mohla nejaká pravidelnosť. Trojnásobok minus 8, trojnásobok minus 10, takže bude to končiť na nulu. A
A trojnásobok je 300 krát 3 je 900, 210, to je 1110. 1110, dávam 900 plus 210, 1110. Nie, 1100. Čo som to vec dobre spočítal. 300 krát 3 je 900. 70. Ja som že zabudol tú desiatku. Ja som to len vynásobil. Takže 900 plus 210 je 1110 a ešte tam bolo treba pripočítať 1100 alebo to sa odčítavalo, nie pripočítavalo, nepozornosť. Ale som rád, že som aspoň na ten princíp prišiel, ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné. Albánie, Andra, Rumunsko, Európa, Európa, Seychely, to je trojka. Ďalšia otázka. V ktorom štáte by ste hľadali Oneské jazero v Rusku? Z koľkých kociek je poskladaný daný útvar? 2, 4 a 3 je 7 a 1 je 8 a 4 je 11 a 3 je 14, možno 14. Ozaj vám možno 15, na ktorú som zabudol. 2, 4 a 3 je 7 a 1 je 8 a 4 je 12 a 3 je 15. No pekne. Zbytočné straty životov. 3 stredné. Popísala svoj život ukryte pred nacistami. Denník Anny Frankovej. Koľko približne meria najvyššia hora sveta? 8850. Čo sú to východoeurópske pelmene? Asi taštičky by som dal. Dobre, a teraz je dôležitá vec. Môžem získať späť tie stratené životy. 3 stredné, to by mohlo ísť. Tolik obrazok je rovnaký, dve pierka, jednotka vypadá. Dobre. Teraz nohy, jedna tak, druhá tak, nohy sú rovnako. Topánky sú všade. Toto, jednotka dvojka vypadá. Dobre, vrkoč 2, 6 vypadá, zostáva 3, 4, 5. Zostáva 4, 5, ruka chýba, vyzerá to na 5. Ktorý autor byl označovaný otec science fiction? Verne by to mohol byť. Jules Verne. Ktorý pás naplní ako prvý jednotka, natečie do trojky. Natečie do šesky. Šeska, že by. Jednotka, dvojka. Alebo štvorka. Štvorka alebo šeska. Dáme štvorku. Dobre. Životy sú späť, takže čas sa nám predloží. Ktorá planéta v slnečnej sústave je najbližšie k Slnku? Merkúr. Duchovný vodca Tibeta sa volá Dalaj Lama. Koľko trojek je na obrázku? Prvá. Druhá. Tretia. Štvrtá. Piatá. Bluetooth. Dáme si kedy 98 94 Bluetooth 94. Ktorý obrázok je rovnaký? Dve hlavy. To je príliš rovná hlava, takže jednotka vypadá. Dobre, ostatné by aj mohli byť. Ucho. Takže jednotka vypadala a trojka 1, 3 zostáva 2, 4, 5, 6
Dobre. Štvorka, nie je tam ten oblúčik. Takže 1, 2, 4 sú fuč, ak si to dobre pamätám. Je 1, 2, 4, 1, 1. 3, 4 sú fuč. Tieto zostávajú. 1, 3, 4. Dobre, čo teraz? Tu chýba z tejto strany. Zostáva 2, 6. Ucho tam je. A čo teraz? Čím sa líšia týmto zadu? Dvojka. Najvyššie štátne vyznamenanie Českej republiky. Rád Tomáš Garrigue Masaryk, že by. Ale bude najvyššie. Aj som si myslel. Aké slovo sa nepoužíva pre anglického šlachtica? Don. Dobre, konečne. Možno získať dva životy. Alebo aj stratiť. Keď sa budeme pozerať do žltého bodu, budeme vidieť dve kocky. Tri kocky. Dve, tri. Také nič tu nevidíme. Ako je to možné? Dve, tri. Že by to bolo z opačnej strany. Dve, tri. Potom je 2, 3. Tam je medzera. Takže 2, 3, 1, 2. 2, 3, 2, 3, 1, 2, 5. A to je troška otočené. 14, 17. Dáme renesancia. 14, 17, renesancia. Opäť plný počet životov. Najviac európskych prisťahovalcov nájdeme v Juhoafrickej republike. Roztáčame rondogov, zbytočné rondony. Má poveda sa môže zísť. Na území ktorého z týchto štátov leží Laponsko vo Fínsku. Režisér filmu Dívka na košti, ty dá by som asi Lipsky. Nie. Vorlíček. Dívka na koštěti, vorlíček. Heroizmus je názov pre pracovitosť, hrdinstvo. Kto objavil palenie porcelánu Číňania? El Clásico, Barcelona, Real Madrid. Smutný je synonymum. Smutný, veselý, radosný, nešťastný, smutný, nešťastný. Ktoré písmeno chýba? A. Samé Ačka. A, F, je to plná veselý. C, D, F, G. Všade, že by Gčko chýbalo. Zakladateľ telocvičného spolku Sokol Tyrš. Tyrannosaurus. 80 plus Tyrannosaurus. Keby tu bola osmička, 80 plus 8 je 88. Čo nepatrí do moderného 5 boja? Plávanie, lukostrelba, jazda na koni. Beh je taký nudný. A dáme, že lukostrelba nie. Addis Abeba leží v Etiópii. Kruhovému kostolu sa hovorí rotunda. Václav Klaus minimálne dvakrát. Český rybník najväčší, Rožmberk.
to celkom urobil. Ararat sa nachádza v Turecku. V stročnej vojne bojovalo Francúzsko, Anglicko, sídlo ruského prezidenta je Kreml. Rozvalené léto. Vladislav Vančura. Ktorý z vedených mesiacov planéty Jupiter patrí medzi tzv. Galileové mesiace? Kalisto, Karpo. Dáme Kalisto. Po hodnotu má písmeno M. Háčko. M-ko je 7. Takže M-ko 7, lebo 7 plus 7 je 14, plus 21, tam je 14, takže Ačko bude 2. M-ko 7, Ačko 2. A K-čko potom bude 4. K-čko 4. Takže minus 4 plus Ačko to bolo koľko? 2. Minus 4 plus 2. Minus 4 plus 2 je minus 2. Minus 2 2 háčka, minus 2 2 háčka 18, takže 1 háčko 9. Ak som si to dobre zapamätal, namiesto otáznika, no, tu ten systém neviem. Čo to môže byť? Pribúda to tam nejaký vzťah 4, 7, 9, 6, 9, 10, 15, 9, 15, z druhej strany 12, 9, 15, 12, na to násobky trojky 9. 5, 7, 15, 16, 17, 24, opäť násobok trojky. 24, N tam bude 9, 10, 12. To samo sebe bol násobok trojky. Násobok trojky bude aj pri trojke, to je 15, aj pri 6, čo by bolo 18. 15 by som si dal, a trojka, že by? Nie. 6. To je niekoľko. 3, 4, 8, 12 a 6 je 18. Z nejakého dôvodu som tu 18 zavrhol. Problém je, že som si neprinesol papier, tak si nepamätám tie výsledky. 3 životy. Divá Bára a dobrý človek. Božena Nemcová. Divá Bára. Aké povolanie vykonáva princezná Ladná, kde býva princ Radovan. Záhradnička. Kuchárka. Princesná Lada. Kuchárka. V ktorom kraji sa nachádza mesto Ostrava, Moravskoslezský. Vojna z Mloky, Karol Čapek. Dve zápalky, tri zápalky, štyri zápalky, päť zápaliek. Dookola štyri trojka. Dva životy. Sedoveká loptová hra je, že by toto. Brazílii sa hovorí portugalsky. Brnom preteká Svitava Svratka, Svitava Morava, Svratka, Svitava Svratka, Svitava Svratka je v Brne. Ktorá z vedených postav nepatrí do legendárnej štvorice Štvorlístok? Fifinka, Bombik, Pindia, Mikeš. Dáme Mikeš. Fifinka tam patrí. Odbory bývajú zložené predovšetkým ochrany práv zamestnancov.
to nám našlo Bichnichovska do 2,39 alebo 2,38. 39, 38. 38. 39 už bola vojna. Chanuku slávy židovské. Twitter. 2005. 2006 Twitter. 2006. Prvý použiteľný telefón Graham Bell. Na západe nič nového. Remark. 10 kg, 10 x 1000 je 10 000. Blížime sa k limitu, ale jeden život. Nedôjdem tam. Takže pes krát pes plus 2. Pes na druhú plus p. To je vlastne p krát p plus 1. Nejaké dve čísla po sebe, 4, 3. Takže pes bude 3. Pes bude 3. 3 krát mačka na druhú, 3m na druhú plus m je 14. Keď to dám pred zátvorku, 3m na druhú plus m to bude m krát 3m plus 1. Takže tá rovnica je ešte raz 3m na druhú plus m. Čo dám zámienko? Keď dám dvojku, dvojka. Takže mačka to vychádza, mačka je dvojka. 2, to je mačka, pes je 3, 2 krát 3 je 6. 6 krát tiger plus tiger, to je 7 tigrov. Takže tiger musí byť 1. 1 krát mačka to je 2. 1 krát 2 je 2. Ktorá hrečka strávila hlavnú úlohu vo filmu Gravitácia? Neviem. Do štátov bývalej Jugoslávie nepatrilo Bulharsko. Claude Monet, Renoir, to sú impresionisti. No toto by som chcel urobiť. Opačné významy antonyma. Dobre. Aké more obýva brehy Chorvátska, Jadranská? Ktoré číslo tam bude? 12 deleno 3 je 4. Takže 15 deleno 5 je 3. 85 deleno 17. To je malo byť 5. 17 krát 5. Jeden riadok básne. Verš alebo slova. Verš. Jeden riadok je verš. V Nagane 1998 na južný pól ako prvý buď Perry alebo Amundsen. Južný pól. Amundsen to ešte bol na severnom. Dal by som Scott. Nie. Amundsen aj na južný pól. Škoda, dokonca som nedošiel.